Vyskúšame deti a opýtame sa ich nejaké otázky. Do akého písmenka ťahá jazdec? Jo. Kto má iný názor? Do L-ka. Do L-ka. Výborne. Do akého písmenka ťahá morský koník? Do L-ka. Máme šachovú figurku morský koník? Nie. Aha. Dobre. Aká figurka v šachu má nevyčísliteľnú hodnotu? Král. Král, výborne. Ktorá figurka v šachu má najmenšiu hodnotu? Ja. Pešiak. Pešiak, výborne, super. No počúvajte, vy všetko viete, ale teraz vám dám takú ale veľmi ťažkú otázku. Že či niekto z vás vie, čo to je cukcvang? Ja. Cukcvang je to, že ja spravím jeden ťah a on nemôže ísť nikde inde na dobré pole, iba na zlé pole môže ísť napríklad. Takže nevýhoda ťahu vlastne. Nevýhoda ťahu. Toto chce potlesk podľa mňa. Paráda. A ešte jedna otázka ma napadla. Či niekto z vás vie, že čo to je, že 0 pomlčka 0 pomlčka 0? Ja. Veľká rošada. Wow, super. Tak, malá ukážka z našeho D-turnaja a zároveň denného tábora. Čauky mňauky, ako hovoria niektorí.